Čaute, čaute, k môjmu chovu pavúkov sa pridali už aj takéto nádherné pralesničky. Pralesničky Dendrobates auratus. Za mňa sú to úžasné zvieratá, ktoré mám v takomto za mňa veľmi podarenom teráriu. No a ak ťa zaujíma, ako si takéto terárium pripraviť doma, tak si to na správnom mieste, lebo toto video bude kompletný tutoriál na to, ako si takéto terárium pripraviť. Poďme na to. Na začiatok budete potrebovať takéto čisté terárium, prázdne. Na jeho dno teda si tak sypem keramzit práve. To slúži ako drenážna vrstva, aby mala kam otekať prvýtočná voda. Aby teda rastliny, ktoré tam budú, nezhnili. Ja si tento keramzit zvyknem pred použitím ešte prepláchnuť, aby potom tá voda, čo sa vlastne odparuje, tak nezašpinila sklo terária. No a vždy je lepšie, keď to tam také čisté. Následne na to ide netkaná fólia, alebo takáto záhradnícka fólia, alebo ja naozaj neviem, ako sa to volá, hej. Je to tam z toho dôvodu, aby to oddelilo substrát od práve tejto drenážnej vrstvy. No a nás na to už môžeme dávať substrát. Čo sa týka substrátu, ja po väčšine používam zmes lignocelu a černozeme. Používam zhruba tak, že 1:1 to dávam, sa snažím tak nejak si to namiešať. Tento substrát tam som si tam teda dal, utlapkám ho, nech tam pevne drží táto spodná vrstva substrátu. No a neskôr už budem aj terén potom s týmto substrátom vlastne si nejako tvarovať, tak ako to potom vo finále budem chcieť. Tu môžeme vidieť, že si aj vlastne odskúšavam tento hlavný koreň, ktorý tam bude, že do akej výšky ešte môžeme dať substrát, aby sa to všetko zmestilo a aby som to všetko vedel pevne uchytiť. Takže si to takto všetko pekne uhrabem. A zase si to odskúšam, tentokrát to už možno tam aj nechám, áno, tentokrát mi to tam už aj drží. Už iba si to musím zase obhrabať tým substrátom vlastne z každej jednej strany, tak aby proste to drevo nemalo šancu sa prehodiť, lebo to by mohlo spôsobiť nepekné veci, že áno. Takže pekne si musíme toto otestovať hlavne z bezpečnostnej stránky, lebo naozaj to sa nezdá, ten koreň bol dosť ťažký, keď som ho držal v ruke. Takže takto si ho pekne tam uchytím, fakt utlačím, nech to proste nespadne, nech sa to ani nekýve, ako vidíme tam som ho umiestnil rovno do rohu terária, kde vlastne, aby sa nemohol ani kývať. Takže takto nejako si ho tam ešte doladím, ešte ako môžeme vidieť dávam tam bonusový substrát kvôli tvarovaní terénu, nech to tam není vlastne iba rovné. Zase si tam nejako doladujem, dávam substrát aj na to, aby som tam potom mohol prichytiť mach. Viem, že to ide možno aj bez toho, ale ja som to radšej skúsil takto. Ešte dodám viacej substrátu dopredu a už môžeme používať ďalšie dekorácie, ďalšie napríklad vetve, hej, čo som použil ja. Takto na kraji som použil túto vetvičku. Takto, hej, ešte nejaké puntičkárske úpravy, ako ja zvyknem robiť vždy okolo toho. Ďalšiu vetvičku som dal takto hneď na stred, som sa rozhodol, že tam dám, nech sa to tak pekne nejako rozkonáruje tam. Nech majú tie žaby možnosť vlastne si na to vyskočiť a potom liesť, čo sa mi neskôr naozaj osvedčilo. Tuto vpredu chcem mať misku na vodu, nech vlastne je to z takého praktického hľadiska, že tu vpredu k nej bude mať prístup a budeme môcť ľahko vymieňať. A aj keď sa budú vlastne žabky vlastne kúpať, tak ich budem dobre vidieť. No takže tam som sa snažil to tak urovnať, aby sa tá miska tam v prvom rade zmestila a v druhom rade, aby bola rovno, aby vlastne tam bola rovná plocha stále tej vody. No a túto som zistil, že som vlastne dilinol, lebo som zabudol na korkovú stenu, ktorú som chcel použiť ako pozadie, takže som musel časť tých dekorácií vybrať, ale nakoniec som to nejako zvládol, ešte tu som zistil, že som sú nejako blbo nameral, takže tam mám hore medzeru, ale whatever. Zase tam naspäť naskladám tie dekorácie, utlačím substrát a môžeme vlastne potom pokračovať. Tu som zase pokúšal sa nejako nastajlovať ten konárik, nech tam drží aj popoddať, lebo dosť sa kýval a to som tiež nechcel, aby sa náhodou nezošuchlo, takže bezpečne, že prvorada, že áno. Ďalej zase som tam skúšal dať misku, ktorá stále bola krivo, takže stále som musel dosypávať substrát, narovnávať to, vyrovnávať. No ale vyplatilo sa to vo finále, takže za mňa fajn. Ďalej pokračujem zase s vyrovnávaním substrátu a už môžeme konečne, moja obľúbená časť, dávať rastliny, osadiť terárium rastlinami.
Konkrétne som tu použil asi najviac potosu, aj toto je nejaký klasický potosovec, nejaký zase z rastliny treba dobre zasadiť, aby sa tam chytili. A odporúčam to terárium si pripraviť mierne dopredu, nie ako som to urobil ja, mierne dopredu preto, aby sa tie rastliny chytili skôr, ako tam vlastne tie zvieratá budú, lebo v tom prípade tie zvieratá, tie rastliny zváľajú a možno sa stať, že ich poničia. No, takže takto som tam nejako tú rastlinu pekne zasadil, utlačil spodok, nech tam pekne drží, zase nejaké tu vpredu som si urobil nejaké úpravy. No vlastne také bežné, typické veci. Ďalej použijem takúto nejakú popínavú rastlinu, jej názov naozaj neviem, ospravedlňujem sa. A proste viem, že to je rastlina, ktorá sa vlastne používa hlavne do paludárií a takých vlastne zariadení, kde má byť zvýšená vlhkosť. Takže sa udal do časti, kde budem vlhčiť najviac, aj keď rostiť treba celé terárium, čo dodržiavam. Ale túto rastlinu tak nejako obzvlášť výnimočne polievam. Taktiež som tam nejako pekne zasadil. Mám v pláne, aby tá rastlina vlastne tam obrástla, tam tú jednu časť, na ktorej rastie, nech sa tam po nej ťahá. A zatiaľ to tak k tomu aj smeruje, takže som rád. No, takže ju tam nejako pekne zasadím, hej, používam tu profesionálne náradie, samozrejme, ako môžeme vidieť, že áno, príbory, ježičku a nožík. No, misku som tam teraz už nejako sa jej podarilo dať, už je aj narovno, pekne tam stojí. Ďalej používam rastlinu, ktorá je tiež potos, ale už nejaký iný druh. Aký, zase neviem, čo je to za druh úplne konkrétne, ja sa vo rastlinách až tak nevyznám, ako vo zvieratách. No, takže ten som sa rozhodol, keďže je taký menší, takže ho dám niekde sem dopredu a tam vlastne nebude kryť vo výhľade. Ďalej používam ešte ďalší druh potosu, ktorý som sa rozhodol dať zase dozadu k tomuto úplne prvému, ktorý som tam dal. Takže ten dám úplne do zadného rohu, tam ho nejako zase zahrabem. Nech je to všetko vlastne také skryté tam vzadu, nech je to tam fakt taký jeden obrovský úkryt pre tie žaby. A musím povedať, že tento môj cieľ sa vlastne aj splnil, keďže vlastne celá zadná časť terária je kompletne skrytá a zarastená. A keď sa tie žaby chcú skryť, tak naozaj väčšinu času trávia tam vzadu. No a keď sa chcú okúpať, keď sa chcú zase namočiť, tak idú zase dopredu a je to terárium tak prakticky rozdelené. Ja mám všade prístup, oni sa tam cítia dobre, takže myslím si, že je to úplne ideálne vyvážené medzi tou praktickou časťou a tou užitkou pre tie žaby. No, ďalej tu dávam užívať také detailné rastliny, ako sú machy a takéto menšie, ani neviem čo to je vlastne. Všetko sú to ale terárne rastliny, ktoré mám overené od nejakých chovateľov, ktoré sú vhodné na vlastne chov k týmto žabám. No, ďalej vlastne tam teda iba tieto dekoratívne prvky pridávam, ako sú machy a rastliny. Ako vidíme, tu som strčil úplne do predného rohu terária. Nie je tam nejaký detail, potom ďalej používam tento úplne miniatúrny mach, ktorý som dal niekde na to drevo, na ten koreň. Tak som si to tam nejako pripravil, pekne to tam dám, nemáme o čom hovoriť vlastne pri tomto. Ďalej tak som sa rozhodol, že tam ešte tudno dopredu strčím tento jeden potosový list, takýto jeden výhonok, ktorý sa mi v dnešnej dobe už rozrástol druhý list, čož ma veľmi teší, keďže to je zase oviac zarastené. Ďalej som vedľa misky použil tento jeden mach, sem na kraj som dal tento jeden veľký mach. No a čo mi teraz už iba zostáva je všetko dôkladne poliať, porosiť, fakt nech sa tie rastliny môžu chytiť, lebo bez vody to proste nejde. Takže na každú rastlinu zvlášť teraz treba poliať ju vlastne vodou, nech to môže prosperovať. Už som zakecaný, už normálne nestíham rozprávať. Anyways, pokračujeme s polievaním rastlín v teráriu. Snažím sa to teda naliať hlavne na tie korene, na tie listy zatiaľ nie je potrebné. Naplním misku s vodou, poriadne doplná, nech tam je to dosť. A teraz nakoniec použijem tento malý rozprašovač, ktorým vlastne postriekam celé to terárium, celú plochu terária, aby tam teda bola vzdušná vlhkosť. Ďalej tam, tak ako môžeme vidieť, pridávam chvostoskoky, čo sú také malé drobné živočíchy, ktoré som už spomínal niekoľkokrát na tomto kanále. Sú to nevyhnutnou súčasťou terária.
hlavne bioaktívneho terária, pretože sa živia plesňami a takýmito rôznymi nečistotami. Žabám vôbec neublížia, ani iným terárnym zvieratám neublížia, dokonca žaby ich môžu sem tam aj požierať, ale už pri takejto veľkosti sa toho nebojím. No a jednoducho bez nich by to terárium dosť rýchlo zaniklo, lebo by sa tam začali tvoriť plesne. A ako vidíme, ja ich tam oklepávam v hojnom množstve, čo je podľa mňa fajn a je to super. Môžeme sa presunúť na tú zaujímavú časť, a ako už môžeme vidieť, už tam tie žabky dávam, jedna už je tam, tá prešla veľmi rýchlo. No, druhú tam teda nejako zase sa snažím nasmerovať, samozrejme mám aj nejakých divákov okolo seba, že áno. Takže nejako ju tam už iba dám a to je tak asi všetko k tomuto. Ešte som sa rozhodol, že z tokenku vyberiem listy, keďže mi tam zavádzali, a už je tam. Takže takto to vyzerá, to by bolo asi k tomuto všetko. Takto to teraz vyzerá o nejakú dobu neskôr, žaby tam pekne prosperujú, terárium funguje, všetko sa začína rozrastať, všetko funguje, takže mne sa to páči, podľa mňa je to veľmi podarené. Ja ťa prosím, že ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ho prosím podporiť palcom hore a samozrejme nezabudni dať odber na tento kanál, aby si neprišiel o žiadne ďalšie videá o teraristike, pavúkoch, žabách a podobne. Ďakujem ti za zhľadnutie tohoto videa, budeme rád za akýkoľvek pekný komentár. Majte radi zvieratá, majte sa krásne a čaute.